Ahojte, vítam vás u nového videa zo série School of Dragon. Troška som sa tu s tým pohrala a idem na ďalšiu úlohu. Mám sa porozprávať s... Mám ružové vlasy, neviem prečo. Také som si ich vybrala. Aj draké vlastne. Nie som dobrá angličtinárka, takže aj niečo po anglicky, prosím, prečítajte si to. Teraz máme kúpiť ako na rybárenie, myslím, lebo už mám aj druhý účet a na Facebooku a tam to hrávam dosť často. Čo vravím? Kúpime si ich rovno 3 alebo 4. Nech to má nejakú svoju hodnotu. Vie môj hlas je, že bože, budete si hovoriť, ale to je môj hlas. To čo je tam? Teraz budem chvíľku ticho, ale toto je čo, môj bože? To je čo? Ono to zmizlo. Ale to čo bolo? Aj toto zmizlo. Radím vám, keď neviete s myšou, tak medzerníkom. Tak je to dosť ľahké a nenáročné. Alebo len držte, nemusíte klikať. Také mám rybičku. Ujde to. To som nechcela. Jaj. Ja to mám zväčšené, tak viete. Dobre, takže skončíme s rybárením a ideme na ďalšie úlohy. Dobre. Takže tu je videoklip, môžeme si ho pozrieť. Troška to bude sekadlo. Dobre, už dosť. No, samo sa to skončilo. Fú, ale to riadne zabliaklo. To som nečakala. A čo? Hoci čo... Jej! Konečne sa mi to vydarilo.
Dobre, viem, že mu... No. Nehovorte mi, čo mám robiť. Ja už som toto hrála, takže... Fishing... Pitch... A už je najedený. No toto už preskočím. Už sa mi nechce pozerať. Kde až dneska zajdeme? Som zvedavá. Jaj, ja neviem. Niekedy dám, že dobre a niekedy zle. Bla bla bla. Čo? Jaj. Skip. Ako inak preskočiť. Ja to nechcem pozerať. Bude blbo. S prepáčením. Bitches. Bitch. Seká mi hra, ale s tým nenarobím. Hlavne pri skákaní mi seká, to neviem prečo. Nie, teraz je tá blbá úloha. Je tá presne, tak neviem, čo mám robiť. Nie je tá blbá úloha. Nie, to je už blbšia oveľa. Čo spravím? Nič? Teraz tu 3 hodiny bude. Keď sa to načíta, vrátim sa späť. Takže som späť. No a čo ďalej? Jaj, kúpiť. Či som ja hlúpačka. Takže Dragon, dobre, to už som týmto prechádzala, takže mne to nemusíte hovoriť. Pri niektorých veciach som sa fakt, že sekla, som nevedela. Dám si to na toto a dám si to na toto. Teraz sa už veľmi teším. Zatiaľ tu neviem, čo idem robiť. Idem za dráčkom. Ale ako tu čaká poslušného, ani sa nemýhne. Keď sa nudím, tak takto skáčem tu a koľko tam ešte minútku. Keď to bude, tak sa vrátim. Takže som späť. 29 minút si robíš. No veď za to. Teraz jetpack.